Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu a súčasne podcaste. No a ako si môžete všimnúť, v dnešnom štúdiu nesedím sám, mám tu so sebou veľmi zaujímavých a špeciálnych hostí, ktorými sú Robo a Mišo a stoja za projektom To je vrchol. Je to podcast na platforme Spotify, ktorý vznikol v auguste 2024, takže chalani, vitajte u mňa na kanáli Po horách s Peťom. Čau Peťo, sme radi, že si nás pozval. Ahoj, ahojte. Ďakujem pekne, chalanina, a poďme na také predstavenie sa, aby naši poslucháči a diváči o vás niečo vedeli, nejaké zaujímavé infošky pár vetami. No, ja som, Peťo, rád, že si takéto dobré štúdio vybral, naozaj, že je skvelé, aj so skvelým zvukom. Takže v rýchlosti, ja som Robo teda, no som taký akože už otec, hej, ale som turista dlhodobo a teda outdoorista, mám rád challenge a v našej partii, však je nás akože určite viacej okolo takých správňakov, tak v našej partii som taký, že voláme, že delegát. Hej, čiže ten, čo tie výlety, akože tie idei potom premení do takých reálnych, akože uchopiteľných vecí, že, ktoré sa tam realizujú. Častokrát, hej, aj to logistické naplánujú, aj teba, že čo si máme zobrať a ako to asi zhruba prebehne. Ono potom sú tam nejaké tie výhybky, však to je OK, ale takú tú prvú, akože tomu dám možno, že ja. Takže delegát je taká moja prezývka v partii. Ako dlho sa venuješ outdooru? Fú, ja som bol outdooru tak asi až od 20-ky. Že ja som fakt, že dovtedy bol taký ako amatérsky športovec, hej, všeličo od futbalu cez iné športy, ale outdooru až takto, že po 20-ke a no, čiže 25 rokov už. Dokonca viac ako ja, výrazne viac. Áno, ale to som nemal prezrádzať teda. Lebo, to je v poriadku, dobre. Mišo, a teraz môžeš zo pár viety o sebe. No a ja budem stručnejší, lebo Robo je tu cez kecanie v našom podcaste. Ja som teda Mišo a možno stručne poviem, že To je vrchol bol môj nápad pôvodne a Robo som do toho namočil a to by tak o mňa asi stačilo. Kľudne, ešte môžeš aj viac. Ženatý, šťastný. Proste Mišo chcel, aby to bolo úspešné, tak ma toho namočil. Hej. Hej. No asi tak, no to je vrchol bol projekt, ktorý mi napadol na materskej. Proste mal som vtedy veľa voľného času a kopec dobrej inšpirácie a keďže vlastne Roba pozná strašne dlho a aj tak som si vlastne uvedomil, že aj tak by sme to robili, aj keby, že nenahrávame. Proste To je vrchol je celé o tom, že kecáme o horách. Proste to je nevyčerpateľná téma u nás, ktorú máme radi a jedného dňa mi napadlo v aute, že Robo, že počuš, ak my si z toho môžeme spraviť podcast, že keď už možno budú aj iní postihnutí, ktorí nás budú počúvať. Že... A je to úžasná výhovorka pre manželky potom, že musíme, akože tam už máme za sebou už nejakú ako projekt a musíme to robiť, takže musíme makať. Týmto ich pozdravujeme a my fakt, že to robíme čisto, že preto by ten projekt existoval. Vôbec ne, že chceme spolu tráviť čas. No a vlastne tá druhá zámienka bola, že máme kopec kamarátov, s ktorými sa z hôr, samozrejme, s ktorými sa málo kedy vidíme a vlastne ten podcast nám prišiel ako super zámienka, že prečo si s nimi dohadovať stretnutia, že poď, ideme si pospomínať alebo ideme sa porozprávať o zážitkoch, ktoré sme mali alebo spolu, alebo mali tí ľudia individuálne, ktorí chodia na pekné a vysoké hory. Alebo spoznať nového, ako si ty, Peťo, lebo však toto je prvýkrát, čo sa vidíme, hej, takže spoznať nových ľudí, ktorí premýšľajú podobne možno. Takže dať tomu hobby obyčajnému nejakú zámienku. To je vlastne celý podcast. Dobre, ďakujem chalani za takéto úvodné predstavenie sa našim divákom a poslucháčom a poďme sa teda presunúť priamo k tomu podcastu, keď už sa o ňom takto bavíme. A mňa tak zaujíma, že ako sme sa bavili pred týmto podcastom, že väčšinou ľudia štartujú tie podcasty po 40-ke. U vás je to obdobné. Prečo vás to napadlo až v takomto veku? No, ako popravde, mi to asi naozaj nenapadlo, to Mišo už aj na úvod povedal, že toto bol jeho ako celý nápad, takže ja sa len vezem. Ale asi preto, že už sme alebo teda minimálne ja som vo veku, už deti sú už väčšie, trochu toho času sa ako uvoľňuje, hej, tak postupne. A preto mi to prišlo ako, že super nápad, ale ten nápad je čisto tu, ako u Miša. Hej, ja si tiež myslím, že ten vek tam ako nezohráva nejakú úlohu, že kebyže mi to napadne pred 10 rokmi, tak to opäť robím, ale že to z zhodou okolností sme mali teraz 40 a zrazu som mal tú rodičovskú dovolenku a povedal som si, že podcast bude možno dobrý nápad, ale myslím, že to je taký mainstreamový trend, že proste dneska naozaj, že proste... Nemám čo robiť, tak spravím podcast. Presne, že som po 40-ke, nikto ma už nepočúva, ale wow, teraz máme nejaké platformy, až možno ma niekto počúvať bude. Takže asi to napadá veľa ľudí v tomto veku, ale že v našom prípade to bola asi skôr náhoda. A toto je naozaj dobré, čo hovoríš, že už doma ma nepočúvajú tie deti, takže a možno aj manželka, tak už toto ako bola šanca, že teda aspoň niekto bude počúvať možno. Presne tak, aspoň nejaká tá širšia audiencia. Jasné, super, ďakujem veľmi pekne chalani. A spojil vás podcast, alebo sa poznáte ako ľudia už dávno pred podcastom? Hej, no my sme to vlastne spomínali možno v prvom dieli, alebo aj v niektorých iných, že my sme sa stretli na horách, nie kvôli podcastu, rozhodne nie, my sa poznáme tých
20 rokov, stále... 16 rokov, poviem presne, Okay. lebo k tomu sa viaže taká prúpovidka, neviem, či ju máme rozvíjať. Ale... Proste je to veľa, je to viac ako 10, je už pre mňa veľa a stretli sme sa dávno predtým na horách a vlastne aj to bol jeden z dôvodov, prečo som z Robo do toho podcastu išiel, že vlastne chcel som to robiť s nejakým kamarátom. Teraz úprimne poviem, Robo, možno o tom nevieš, ale teraz ti spravím poklonu, že mňa by to samého nebavilo. Že naozaj, ak by som si mal povedať, že idem robiť podcast a budem tam rozprávať sám, tak normálne ma to nebaví, budem sa cítiť ako že idem do roboty. Takto sa vždy cítim, že si idem pokecať s mojím dobrým kamarátom, ktorého poznám z hôr, už dávno, proste dlho predtým, ako nejaké podcasty vôbec boli in a v móde. A hlavne dať nejakú tú myšlienku ľuďom a inšpiráciu. To je dôležité. Ja viem, že to teda je rok 2009, konkrétne poviem, a to preto, lebo vtedy som mal sobáš. A my sa zoznámili asi mesiac po mojom sobáši. A to je tá prúpovidka, že na 10. výročie svojej manželke hovorím, že teda s Mišom sa už poznám 10 rokov. A ona vtedy povie, že no ale my máme výročie 10. Takže ona to nespomína úplne teda najradšej, ale no v ten rok som zabudol. Jasne. Zažil som to raz, keď som išiel akurát Robovi na návštevu na výročie a zažil som presne tú situáciu, keď teda Robo zabudol na to výročie. Videl som to na vlastné oči, takže nekeca. To sa stalo len raz, inak to je iné. A keď už hovoríme, chalani, o tej dávnej histórii 2009, lebo to sú už časy prehistorické, pamätáte si nejaké také faily pri prvom natáčaní? Čo tak nevyšlo a čo bola katastrofa? A podľa mňa ako prvé natáčanie, ale ako na konci toho dňa celkom dobre išlo, hej, len ako ten pocit vo mne bol naozaj, že taký strašidelný. Ja som sa fakt, že triasol, že teda ako to dopadne a čo všetko, ako to vyznie a pozor na slova. Teraz som už taký trošku odvážnejší, ale neprišlo mi to ako úplný fail, hej, že ten prvé 3, 4, 5 minút, áno, že kým sme sa trošku oklepali, ale akože bolo to, že relatívne OK. Hej, ja si myslím, že faily sa nám zatiaľ úspešne vyhýbajú tým, že nikdy nejdeme live, ideme proste z postprodukcie, tak vždycky môžeme strihnúť to, čo nevíde, že to je vlastne výhľad toho podcastu, to je super, to nás vždycky upokojuje a že najväčší fail by bol, keby že proste nás nikto nepočúva, to by bolo asi najhoršie a inak sa nám tie faily akože celkom OK, občas sa nám dobíja decko do štúdia, že to sa dá vždycky vystrihnúť. Občas na 1. apríla sme sa tak rehotali, že sme nevedeli úvod spraviť 20 minút, aj to sa dalo trošku nastrihať, keď niečo ostalo, ale že myslím, že nejaké veľké faily alebo s technikou alebo s niečím sa nám zatiaľ vyhli. Čiže bereme to hlavne s nadhľadom a s rezervou. Áno, vždy keď ukončíme, je tá otázka, či sme to naozaj nahrávali, či to nebolo ako, že zabudli sme stlačiť rekord, hej, to je samozrejme, to je začne byť srdce, ale to je iné, ale reálny fail nebol úplne, čiže nemáme také mäso do tejto témy, že fail. Samozrejme, inak chalani, ja mám viacero epizód od vás napočúvaný, nehovorím, že všetky, to by som klamal. Najviac sa mi páčila Orava a najvyššie vrchy slovenských pohorí. A teraz taká kontrolná otázka na vás, možno vás zaskočím. Koľko máte epizód už nahratých na Spotify? Ja som s tým počítal, že sa to opýtaš, takže máme aktuálne, neviem, kedy to budeš dávať von, tento vlog, ale myslím, že máme 18, ale zajtra vyjde 19. Čiže máme 19 epizód a snažíme sa vlastne robiť epizódy, tak sme si dohodli interne, že my to zvládame publikovať tak 2-krát mesačne. Čiže každý druhý týždeň sa snažíme vydať či už útorok alebo stredu jednu novú epizódu. A máte nejaké komentáre už pod vašimi podcastami? Toto sleduje Mišo viacej, ako popravde, že celú tie sociálne siete, lebo ja som taký ako analfabet v sociálnych sieťach. Hej, ale máme väčšinou cez Facebook, alebo teda priamo na Spotify, alebo na YouTube. Ľudia nám volačo posielajú, dokonca aj na našom webe. Máme webík, takže aj tam nám občas píšu, že komentáre sú, našťastie sú väčšinou pozitívneho charakteru a keď je tam nejaká kritika, tak musím povedať, že konštruktívna. Takže neviem, že možno tá naša komunitka je celkom taká prajná a príčetná, takže naozaj, že buď nás ľudia podporia a povedia nám, že super to robíte, alebo nám naozaj dajú, že dobré pripomienky, ako to zlepšiť, takže to si ceníme. Inak z okolností práve na tej Orave bolo možno najviac komentárov, práve k tomu, že niečo ste zabudli a tak ďalej, čo ako legitímne, dobre, akože konštruktívna kritika, ako hovorí Mišo. Čiže ale tuším, k tej Orave bolo najviac komentárov. No. Môže byť. Dokonca aj môj medzi nimi bol, takže prispel som k tomu, jasné, samozrejme. Ja aj to nevieš, ale Mišo to vie. Áno, A inak, keď už robíte toľko tých epizód, tak darí sa vám niektorú tú epizódu dať na prvú šupu, ako sa hovorí? No, ja si myslím, že my už všetko dávame na prvú šupu, že tým, že naozaj nejak sme sa zohrali, ale nie je vážne, že ty to máš trošku ťažšie s videom, ale tým, že je to zvuk a tak sme si nejak zvykli, že proste nahráme to na jednu šupu, väčšinou tá epizóda snažíme sa, aby trvala 30 až 40 minút, alebo niekedy to preťahujeme na 45-50, ale to výnimočne. Ale že dáme to za hodinu a pol je po nahrávaní a jak to je, tak to je. Tým, že sa tým neživíme a tým, že si hovoríme, že hlavne, že sme prirodzení, hovoríme to, čo si, presne to, čo si myslíme, tak nech to tam je proste a hotovo, že moc sa s tým už nepárame.
No. Presne tak, to ja si myslím, že najlepšie riešenie. A tam je tá výhoda, aj tá postprodukcia, že ten obraz nemusíme tak akože na neho dbať a strihať to nejak špeciálne, proste ten zvuk sa ľahšie strihá. No, no áno, ľahšie, tým, že to robím všetko ja, takže... Ja to poznám teoreticky. Pán produkčný. Áno, ja to poznám z teórie, z rozprávania, ale ja tomu plne verím, že to ľahšie strihá. Ale ja musím povedať, že tá postprodukcia, ak je to časť, ktorá nám vyšla, tak tá postprodukcia mi trvá pol hodinu. A ak to je časť, ktorá je náročná, že tam proste mali sme hostia, ktorý sa dajme tomu, že trošku komplikovanejšie vyjadruje alebo často odbieha od témy, aj taký sme mali, tak mi to trvá tak hodinku a pol. Jasné. A teraz sme sa ešte inak pred týmto podcastom rozprávali, že v podstate je dôležité mať aj na podcaste nejakého hostia, pretože tie informácie a tá inšpirácia od vás dvoch sa teda rýchlo vyčerpá. A mali ste už nejakého hostia na podcaste? Ak áno, aký to bol? Áno, mali sme, už myslím, že vonku, teraz sme to rátali, že sú traja asi, ale už máme nahratých aj možno, že 5 alebo 6. Ale práve ten prvý, hej, to som, tuším, že ja priniesol, to bol Petis, to znamená horský vodca, taký celkom známy. Petr Novotný. Áno, Petr Novotný. Čech, alebo teda Moravák, hej, ale skvelý chalanisko, skvelý parťák, takže to bolo, a on sa rozprával a tá časť bola aj, myslím si, že asi aj najúspešnejšia. Doteraz je naša najpočúvanejšia presne s Petrom Novotným, vlastne českým horským guidom, ktorý tu na Slovensku pôsobí už dlhé roky a sprevádza ľudí, mimo iné aj na gerlách, tak táto časť bola doteraz najpočúvanejšia a bola práve s našim prvým hosťom, prvým hosťom, hej. Tých ďalších sme potom mali, že sú to skôr takí, že známi, my sa snažíme priniesť nie, že veľké možno mená, alebo čo, ale takých ľudí tiež autentických, ako sme my, jednoduchých, ktorí to majú radi a že priniesť aj takýto pohľad. Hej, super, perfektne, že nie je nejaké veľké mená, ale zakladá to na nejakých známych, ktorí majú dostatočne veľké skúsenosti. No, to je aj naša pointa, že my máme v podcaste vlastne takú zásadu, že možno prvá zásada je, že nikdy nehovoríme o niečom, čo máme sprostredkované. Čiže vždy sa snažíme hovoriť o témach, ktoré sme my sami zažili, že nech je to proste naozaj reálne, nech to není, že kamaráta nám povedal, že to je prvá úplne zásada a druhá zásada, že keď sme to nezažili my, tak nech tam máme hostia, ktorý to osobne zažil a ktorému teda veríme, že si nevymýšľa. Takže to sú také dve zásady, ktoré sa snažíme dodržiavať a k tým menám, čo si spomínal, ako hovoríš, tí hostia to obohacujú a my sa teda jasné, že máme nejakých aj možno, nie že vysnívaných, ale máme radi aj ľudí, s ktorými by sme si radi pokecali, dáme tomu celebrity, nejaké, neviem, poviem, že taký Zolo Demian, kebyže príjme pozvanie do podcastu, tak jasné, že by sme si ho radi vyspovedali. Na druhej strane si myslíme, že s ľuďmi ako Zolo Demian je strašne veľa obsahu. Máte s ním 100 rozhovorov, jeho názory alebo výpravy na Everest sú dobre známe, on o tom veľakrát pekne rozprával a nemyslíme si, že náš podcast bude pridaná hodnota, keď opäť spravíme 101. podcast so Zolom Demianom, ako vyšiel na Everest. Aj keď si ho strašne vážime, možno tá naša pridaná hodnota je taká, že chceme ľudí inšpirovať tým, že si pozývame obyčajných ľudí, najmä tomu teraz máme ešte nezostrihanú Julku, ktorú ešte budeme publikovať, teda mamičku, ktorá s 2 malými deťmi, 6-ročnými, si spravila hrebeňovku Nízkych Tatier. A to sú pre nás ľudia, ktorých chceme dávať priestor. Tak na toto sa inak teším na túto epizódu. Hej, že to sú proste ľudia, obyčajní z mesa a kosti, ktorí napriek tomu, že teraz žijú ten bežný náš život a dokážu spraviť pomerne výnimočné veci. Naozaj, kto má deti, tak si vie predstaviť, aký je to výkon dať hrebeňovku Nízkych Tatier s 2 6-ročnými babami, bez toho, aby spali niekde na chatách. A toto sú podľa mňa zaujímaví ľudia, ktorí ti dajú skôr inšpiráciu ako nejaký Zolo Demian, ktorý je naozaj v takýchto výšinách. A to ma vlastne privádza k tomu, že ako si vyberáte presne témy. Dlho nad nimi rozmýšľate, že čo teraz o 2 týždne natočím? Vieš čo, témy asi, že vznikli, ak môžem ja, tak vznikli tak, že sme si dali taký brainstorm, sme uvažovali čo, potom samostatne, potom sme si robili veľký zoznam a potom sme postupne išli. A nakoniec nám z toho vyšiel taký akože nejaký pattern, že ako tie témy aj hádžeme, že aby tam bolo, že aj niečo zo Slovenska, aj niečo zo sveta, aj niečo také, že z teórie. A takýto pattern sa nejako snažíme dodržiavať, už po tých 18 častiach možno, že aj viditeľný. Takže kto si to nejak tak dá do poradia, tak možno aj spozoruje už ten pattern. Hej, presne, pre niekoho je to možno chaos, ale my sa snažíme trošku striedať, že zahraničie, Slovensko a potom nejaká teória, tak aby tam si každý našiel niečo z toho svojho obľúbeného. Áno, to som si všimol, že máte aj Slovensko, aj zahraničie, takže vlastne máte také širšie spektrum, že nie ste sústredení čisto iba na jednu krajinu. Hej, a čo sa týka tých tém, tak presne ako si povedal, že my vlastných, čo sme zažili, máme možno 100, ale že to by sa vyčerpalo pomerne rýchlo, ale tých tém, ktoré máme akože cez spoločných kamarátov alebo témy, o ktorých by sme chceli rozprávať, tak to nás celé utešenie príbude, takže sa absolútne neobávam, že by sme sa raz vyčerpali, čo sa týka tém. Nevyčerpateľné nápady, to je úžasné. To je neuveriteľne. A inak ma teraz zaujíma, že osloví vás už niekto s nejakou spoluprácou? Že by chcel niečo od vás, alebo nejakú takú hĺbšiu kooperáciu, dlhodobú hlavne? No, ja musím povedať, že skôr vlážne, ale že čo sa týka sponzora, tak sponzora nemáme. Naozaj sme amatérsky podcast, nie sme nikomu zaviazaní, ničom. A tak to aj vzniklo ako vlastne vyslovene
projekt dvoch kamarátov, ktorí to robia vo voľnom čase. Na druhej strane už sa nám pomaličky zbiera publikum a že celkom nám utešenie rastie, že nie sme úplne teda uzatvorení pre nejakú spoluprácu a možno v tomto máme jedinú zásadu, že nemôže to byť firma, ktorej neveríme. Jednoducho my nie sme na to odkazaní a ak by nás niekto sponzoroval, môže to byť teda samozrejme, že aby to bolo príbuzné k outdooru, bolo by to fajn, ale nemusí byť. Ale v prvom rade by to mala byť nejaká firma, s ktorej výrobkami sme stotožnení, ktoré nemáme absolútne problém si to kúpiť, alebo si to už dávno kupujeme ako obyčajní klienti. Presne taký názor mám aj ja. Nešiel by som do spolupráce s niekým, čomu nedôverujem, neverím a nie som s tým zotožnený. Takže aktuálne spoluprácu nemáme, nerobíme, nie sme Takže priatelia, keď niekoho poznáte, tak nech sa páči spolupráca, chalani sú vítaní, samozrejme musí to byť také konštruktívne, nazvime to. Hej. Áno, ale bereme to tiež ako kompliment teda od teba, lebo vybral si nás, to je taká mini spolupráca, že sme vôbec tu. Takže bereme to, že nás považuješ za teda podobných, takže áno, toto je pre nás taká možno prvá spolupráca. A v každom prípade sme hlavne najvďačnejší za to, že si to fakt robíme podľa seba, nie sme zaviazaní nikomu ani obsahom toho kontentu, ale ani dajme tomu týmto frekvenciou príspevkov, proste robíme sa to tak, aby nám to robilo hlavne radosť. Žiadne reklamy v prestrihu a podobne. Dobre chalani, super, ďakujem pekne. Poďme sa teraz inak presunúť do budúcnosti s vašim podcastom. Aké máte plány najbližšie, dajme tomu, že na rok? To sa aj v zamestnaní veľakrát zamestnávateľia pýtajú, kde sa vidíte o 5 rokov. Jak pri pohovore sa cítim. Áno. Robo, ty si plánovač za nás. Ja som plánovač, čiže napríklad, áno, keď Mišo robí postprodukciu a túto časť, tak ja mám to plánovanie, čiže ja už mám témy rozbité na najbližší rok. Čiže my presne vieme, že čo chceme ako. Opäť nejak sa to ešte môže meniť, hej, ale už aj hosti, aby sme si vedeli akože naplánovať a tak ďalej, čiže máme, ale v podstate my takto fungujeme, niekedy cez víkend proste nahráme nejakú časť, hej, stretneme sa, čiže tie plány sú žiadne iné, ako proste nahrávať takto, ako ideme doteraz. Možno, že čo máme, že vybehnú nejakú spoločnú akciu, kde eventuálne sa máme šancu stretnúť aj s nejakým našim publikom. Ten Baranec, čo sme pred podcastom rozprávali, ten bohužiaľ nevyšiel, ale budúci rok bude reálny. Áno, a keď hovoríme teda o tej budúcnosti, tak tam patria aj osoby, ktoré chcete mať na podcaste. Môžete povedať nejaké konkrétne mená, ktoré chcete vyspovedať, možno naši diváci a poslucháči budú poznať, možno nie. Takže môžete tak namotivovať, čo bude. Tým, že som hovoril, že my tam tie známe osoby moc zatiaľ neťaháme a práve sa nám zdajú tí obyčajní ľudia inšpiratívnejší, lebo proste to sú tie dosiahnuteľné mety, keď to robí voľakto taký ako my, proste amatér. Takže tie mená známe nejaké nebudú, ale máme naozaj, že chceme vyspovedať typka, ktorý si prešiel SMPčku v zime. Teraz už máme nahratú čas od... Ako sa volá? Nebudem hovoriť, nechám to ako prekvapenie. Nie je to Filip? A máme chlapíka, ktorý si prešiel SMPčku dvakrát, teda spomínal som Julku, ktorá teda robí úžasné veci s malými deťmi. A takže určite bude tam kopec zaujímavých osôb. Budeme nahrávať onedlho s amatérským fotografom veľmi šikovný a budeme na tému horská fotografia. Super. Čiže bude o čom, ale tie zvučné mená ani nie sú a budú to skôr amatérski ľudia, ale ktorí sú možno o to budú prekvapivejší, akí sú dobrí. Ale to je v poriadku, čo si teraz povedal, tak je to dosť lákavé aj pre mňa samozrejme. Nie je to také komerčné, takže je to niečo úplne nové a na to sa samozrejme osobne aj veľmi teším. No a priatelia, teda milí moji priatelia, keď ste tu takto, tak čo by ste našim divákom a poslucháčom radi odkázali z vašich dlhoročných outdoor skúseností, skororočných podcastových skúseností? No toto je také ťažké, lebo ja napríklad v tom podcaste mám ešte takú tretiu zásadu, čo teda Mišo hovoril o tých dvoch. Ja sa hovorím, že nestávame sa do role nejakých že super odborníkov, hej. Nie som ani v žiadnom klube a tak ďalej, čiže neviem, ťažko sa mi rozdávajú rady, aj keď sme ich zopár rozdali, hej. Ale podľa mňa, akože to je jediné, že odporúčanie, no také poviem to, také bežné, no. Choďte von a proste užívajte si outdoor, kým sa akože dá, to poviem tak, že kým máte akože priateľov a môžete chodiť, tak aby som akože to je celé, asi, že nemám nejaké extra odporúčania. No. Inak toto prvé si mi vlastne ukradol, aspoň vidíš, aké sme zladení, lebo ja takisto vlastne hovorím, že počúvajte všetko, nie iba náš podcast, počúvajte to s rozumom hlavne, že my chceme určite, čo chceme, tak ľudí inšpirovať, ale my nechceme, aby ste nás počúvali ako Bibliu bez toho, aby ste nad tým rozmýšľali. Proste aj my sme ľudia a my robíme chyby. Hovoríme o veciach, ako som hovoril, ktoré sme my osobne vyskúšali a nám fungovali, ale to neznamená, že zafungujú každému. Každému funguje niečo iné. Takže ak sa niečím od nás inšpirujete, tak nad tým porozmýšľajte, vyskúšajte si to v nejakom kontrolovanom prostredí, či vám to sadne, ak vám to sadne, tak potom to smelo používate. Čiže a takto pristupujte podľa mňa k inému obsahu na internete. Ja si myslím, že 20-ročné skúsenosti sú dostatočne dlhé na to, aby ste dokázali niekomu dať nejaké odporúčania, čo týka aj výbavy, aj celkovo nejakých trás a tak ďalej. Však.
To áno, to zase už čo si tam je, tých chýb sme narobili, čiže ak to vie pomôcť ďalším, že aby neopakovali tie isté chyby, čo som robil ja, tak fajn, ale niektoré tí ľudia aj tak musia spraviť, každý si musí robiť svoje vlastné chyby. Inak presne, máme ten druhý najúspešnejší diel, máme práve o takých našich, že typoch a trikoch, takých vychytávkach, kde sme práve spomínali naše, poviem to teda, že debilné chyby v začiatkoch, takže aj z toho sa dá inšpirovať, že nemusíte to, vás to nečaká, my sme to zažili za vás, takže nerobte to. Že netreba vynajsť koleso opäť, treba sa učiť na chybách druhých. Aj tak, niekedy aj na vlastných, ale aj potom aj na chybách druhých. Lepšie na cudzích ako napríklad na našich. Áno, ale urobíte vlastné chyby a to asi je dobré, hej, že potom o tých sa môžem baviť zase s niekým ďalším, o tých ďalších chybách. Jasné. Lebo chýb je akože nespočetné množstvo, takže... Jasné, super, nejak spomínali ste aj všelijakú tú web stránku a tak ďalej, čiže môžete si spraviť takto promo na záver, že kde vás všetci títo diváci a posluchači môžu všade nájsť, či už Facebook, Instagram a tak ďalej, a tak ďalej. Jasné, tak my fungujeme teda, naša domovská platforma aj Spotify, podcast sa volá To je vrchol, keď to zadáte do vyhľadávača, tak to nájdete. Myslím, že aj na Google už pekne rankujeme, že ak si zadáte do Google To je vrchol, tak nás vlastne bude landovať na našu web stránku, ktorá sa volá To je vrchol.sk. A tým, že sme na Spotify, máme otvorené RSS, tak vlastne sa to automaticky generuje na všetky ostatné platformy. Čiže či už preferujete YouTube, Apple podcasty, dokonca Toldo je tam, myslím, tak mali by ste nás naozaj všade na podmaze. Čiže, ale ten Spotify je taký náš domovský. To sa inak mám čo učiť, lebo toto RSS, som z toho úplne hotový, takže... To aj ja, že poviem na rovinu, toto všetko robí Mišo. Vítaj v klube. Áno, ja som rozumel z týchto všetkých neznámych slov, že Spotify to ešte ako tak znášam, ale tie ostatné cudzie slova neviem, čo znamenajú. Dobre, super, chalani, ešte mám pre vás pripravených takých 5 rýchlych otázok. To som zaviedol, tuším, od tohto konca minulého roka. Ako to funguje, že kto odpovie prvý vyhráva? Pozri, aký je súťaživý, už si medli ruky. Ideme na to! On chce vyhrať všetko, kokos. Dobre, ideme chalani na prvú, hej. Že kto sa z vás prvý stratí, keď vypadne signál GPS? Je to jasné. A to sme, myslím, že rozoberali aj na tom jednom dieli, kde máme mapa versus GPS, alebo teda mapy versus technológie. A ja som už ten technologický, ktorý proste vytiahnete mapy CZ, alebo proste tak si plánuje cestu. Čiže ja si myslím, hoci paradoxne na túto lúku sme to rozoberali, som presne vedel smer ja. Ale to je paradox. Inak to je náhoda iba. Áno, štandardne Mišo je ten, ktorý sa lepšie podľa mňa topograficky orientuje a vie nájsť tú cestu, takže ja by som sa prvý stratil. Ale to má Miša. Ale aj za tými mojimi akože schopnosťami je fakt, že veľa úsilia, takže ja sa v tom musím trénovať. Jasne. Turistika solo alebo v skupine? A môžem ja, takže to je ako keby mi povieš, že neviem, je lepšia frajerka alebo manželka, alebo je lepšia motorka alebo auto. No akože keď môžeš, tak mať obe. Takže teraz s prepáčením. Ale tá frajerka neplatí. Ale motorka a auto platí. Akože za mňa je to, alebo ktoré dieťa, poviem najlepšie prirovnanie, ktoré dieťa máš radšej. No nedá sa. Jednoducho, ja milujem turistiku solo, pri turistike solo som sa fakt strašne veľa o sebe naučil a rovnako milujem výlety s Robom alebo teraz s mojimi kamarátmi. Takže je to jednak jednej, ja nemám preferenciu, je to super. Absolútne rovnako, hej, takisto. Proste solo má svoje výhody, niekedy keď chcem nejaký challenge a idem po rýchlostnom tomto, tak viem si predstaviť, že ma niekto bude zdržovať alebo naopak naháňať, že tam si chcem dať svoje a vyčistiť hlavu, ale naopak tá diskusia na horách tiež, tá cesta dole úplne inak uplynie, keď sa máš s kým rozprávať. Presne tak, je to rýchlo hlavne. Dobre, ďakujem pekne. A tretia otázka je, že kto pri natáčaní podcastu spraví viac chýb? No akože, podľa mňa rovnako, len není to úplne, že to je tak ťažká otázka, lebo ja ich spravím viacej, len Mišo je z nás ten kreatívnejší, ktorý má na sebe, ako ja ich spravím viacej na to množstvo, ktoré vykreujem, hej, ale keď zberiem celkovo, Mišo spraví viac chýb, lenže tam množstvo kreativity je o mnoho väčšie, čiže myslím si, že pro ráta, keď to dám keď to prerátam ako per capita, tak myslím si, že to tak je nárovnako, hej. Neviem, bez komentára, OK. Takže súhlasím s Robom, super. Otázka číslo 4. Ktorý z vás je ten, čo vždy povie už len ten posledný kopec a sme tam, hoci nasledujú ešte minimálne 3? Ja myslím, že my sme takí obaja. Ale Robo je z nás taký väčší motivátor. On je akože taký naozaj, že mu huba ide a on na horách dokáže proste, on má také tie motivačné keci občas, také jak z karate filmov, takže niekedy si to preniesie ku kamarátom a snaží sa proste na nás skúšať takéto finty. To je tých 150 pozrieť Karate Kid, vieš. Ale áno, naozaj je to tak, že podľa mňa keď sme v horách, tak a toto Mišo už niekedy sa priznám, že podľa mňa ani že už nedal a raz, dvakrát si pamätám, že hovorím ešte tento, vieš čo, choď, ja to počkam tu, keď a stalo sa to asi 2-3 krát, hej, že som naozaj išiel potom ako s niekým iným, ale už to bolo, že už ne, že sorry, toto už ne. Hej, proste Robo je schopný sa nahnať na ďalší kopec, ktorý je od 300 metrov vedľa, úplne s rovnakým výhľadom, len preto, aby si odfajkol volá, kde na GPS-ku alebo niekde, že mám to tam, vieš, že ja hovorím, že ja si tu radšej posedím. Tak. Dobre, posledná otázka, chalani. Kto z vás je taký skratkar a potom zistí, že číslo bola kratšia, ale o to dlhšia?
Ale ja myslím, že Robo celkom rád vymýšľa. Že ty si taký, že proste, ty si rád skracuješ veci. Možno preto že sa... on sa často tak zvrhne za takými športovými výkonmi, že ideme sa prejsť do prírody a Robovi zrazu prepne a začne to brať ako športová, že ide počítať výškové metre, vrcholy a podobné veci a vtedy občas sa naháňa a vymýšľa také tie hlúpe skrátky. No, bohužiaľ, neostáva mi len súhlasiť. Hej, vymýšľam a nie vždy to akože vypali dobre, no povedzme si to otvorene, no. Ale už sa s vekom sa trošku akože kľudním, no. Ale ja si zase teším, že vlastne on ma často potom nakopne do takých športovejších výkonov, že na ktoré by som sa sám asi nedokázal namotivovať, takže má to aj svoju výhodu. Jasné. Inak ten skratkár som aj niekedy aj ja a potom zistím, že išiel som asi tak 3-krát toľko. Ale sú to nové zážitky, vieš? Sú, hlavne keď si využívaš aj všetky vybrané slova. Vtedy áno, že aký som ja blbec a podobne. Dobre, super, chalani, ďakujem pekne za odpovedenie na týchto rýchlych 5 otázok a myslím, že sa môžeme posunúť k finále tohto nášho rozhovoru, ktorý bol mimochodom veľmi zaujímavý. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste našim divákom a poslucháčom predstavili fakt kvantum informácií o vašom podcaste. Určite si chalanov lajknite na Spotify, kľudne môžete aj na iných sociálnych platformách, ako je Facebook a podobne, čo tu všetko Facebook padlo. a Instagram. Áno, že kľudne si to olajkujte, pridávajú tam nejaké príspevky, takže určite ich lajkujte a samozrejme nezabudnite sledovať aj mňa, to je veľmi dôležité. Kľudne si zakliknite odber tohto môjho kanálu, keď počujete toto video, teda pozeráte ho. My vám veľmi pekne ďakujeme za pozrite si tohto videa a prajem vám príjemný zvyšok dňa z takéhoto krásneho prostredia Kamziku a už to ukončíme, pretože strašne mi svieti do tváre slnko. Teraz je to ešte agresívnejšie. Peťo, my ti veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za to, že nás počúvaš. Díky moc. Áno, ďakujeme a pozdravujeme všetkých nadšených turistov a outdooristov. Áno, ďakujeme ešte raz a pekný zvyšok dňa. Ahojte. Ahojte.